Bitcoin má za sebou náročný štart roka, ale všetko nasvedčuje tomu, že sme len v polovici cyklu. Po poklese o 12,7% v prvom kvartáli, najhoršom od roku 2018, zostáva trh v súlade s typickými cyklami bull marketu. Podľa Fidelity sa stále nachádzame v akceleračnej fáze. Veľkí hráči ako MicroStrategy a BlackRock nepolavujú. Naopak zvyšujú svoje pozície. A to nie je všetko. Do roku 2025 môže mať Bitcoin v súvahe až štvrtina firiem z indexu S&P 500. Záujem stúpa aj v Ázii. Stablecoiny expandujú, Japonsko reguluje, Južná Kórea má 16 miliónov investorov. Bitcoin síce koriguje, ale v porovnaní s dolárom a zlatom si stále drží najlepšiu výkonnosť od volieb. Trh sa čistí a ak sa história zopakuje, ďalšia rastová fáza môže byť bližšie, než sa zdá. Prihlás sa na náš newsletter.